Minule ste videli. Profesor z biologickej fakulty Univerzity Komenského nám požičal kľúče od jednej chatky v Dunajských lužných lesoch. V chatke bol aj čln, takže sme mohli preskúmať okolité ostrovy. Dnes ideme ďalej a chceme sa dostať na ďalší ostrov. Nasadnite ku nám do člnu, veslujte s nami a pozorujte tiež okolitú prírodu. Je tu veľa rôznych zvierat, napríklad aj volavka popolavá, takto vyzerá, keď lieta. Volavka popolavá je veľký, silne stavaný vták. Jej najnápadnejším znakom je dlhý štíhly krk a dlhé končatiny. Taktiež aj chochlačka sivá a mnoho iných zvierat. Prišli sme na ďalší ostrov. Vyzerá to tu veľmi pekne. Je vidno, že je to tu viacej osídlené ako pri našej chatke. Po návrate na chatu ideme na viac vzdialený ostrov autom, pri ktorom je vraj množstvo zvierat. Keďže je to ostrov, musíme tam prejsť cez most. Ale cez tento most preteká voda a tak je to veľmi zložité, aby nás tento prúd vody neodniesol. Držte nám palce. Ja, normálne som mal taký strach, ti poviem. A tá labudina. Našťastie sme to prešli. Teraz sme vystúpili, lebo už sme na tom ostrove. Teraz rozhodne neprepínať na iný kanál, lebo to začína byť najzaujímavšie. Uvidíte, aké zvieratá tu uvidíme. Je tu jeden posed. Z posedov vraj býva pekný výhľad a tak sa ideme naň pozrieť. Wow, toto je skutočne pekný výhľad. Je odtiaľto vidieť vedľajší ostrov, na ktorom je topolová monokultúra. Tieto stromy tu boli vysadené na umelo, lebo pôvodné boli vyrúbané. Tieto kanadské topoly síce vyrastú veľmi rýchlo, ale nevýhoda je, že sa nedajú na nič použiť. Toto drevo horí rýchlo ako papier a nábytok z neho by bol veľmi krehký. A taktiež to nevyzerá tak pekne, ako keď sú to pôvodné pralesy. Okrem volavky popolavej a chochlačky sivej je tu veľké množstvo kačíc divých a labutí bielých. Niekto tam býva, keď tam chodia krmiť. Kameruješ? Áno. Skúseš. Týmto spôsobom sa labuť osušuje, keď vychádza z vody. To je žláka.
Skús ešte. To je neuveriteľné, keď A takto vyzerá volavka popolava, keď je na love. Prevažujúcou zložkou potrave volavky popolavej sú ryby rôznych veľkostí, žiera však tiež obojživelníky, mekýše, hmyz a iné bezstavovce. Občas plienia aj v hniezdach vodných vtákov. Je užitočná jedením hrabošov na poliach. Na budúce uvidíte. Miško. Úplne celá biela, iba zobák má.